Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako s výhodou používať príkaz Project, ktorý slúži na premietanie krivky na skicovaciu rovinu. Využijem takýto model, kde máme tých kriviek viac a využijem ho napríklad pri tenkostennom prvku, povedzme s hrúbkou 2 mm. Vyberiem si skicovaciu rovinu a chcem, aby ten tenkostenný prvok kopíroval tento vonkajší tvar, tak použijem na to príkaz Project. A tento príkaz funguje dvoma spôsobmi. Najprv ukážem spôsob, kde budem používať iba myšku, klávesnicu. Vyberem celú slučku, čo je najjednoduchšie. Vyberem jednu hranu z tej slučky, z tej krivky. Držím stlačené tlačidlo Shift a prejdem kurzorom na plochu, ktorej tá hrana patrí. Software vyberie všetky hrany, čiže vytvorí uzavretú slučku bez toho, aby som ich musel kresliť. Potvrdím, mám vybrané hrany, dám skicu hotovú, potiahnem a tenkostenný prvok je pridaný podľa pôvodnej krivky. Ak ja tú krivku zmením, tak sa zmení samozrejme aj môj tenkostenný prvok, čiže ak by som tu menil rozmery, skúsme tento 65, zmenil som rozmery na pôvodnom prvku a vidíte, že tento prvok je na ňom závislý a zmení rozmery. Ja to vrátim späť, ukážeme si ďalší spôsob. Teraz urobím premietanie na tú skicovaciu rovinu systémom jedna hrana za druhou alebo one by one selection, čiže držím stlačené tlačidlo Ctrl a pridávam jednotlivé hrany. Všimnite si, že tu funguje premietanie tej krivky na skicovaciu rovinu, lebo táto hrana sa premietla na túto hornú rovinu. Pokračujem ďalej z Ctrl a takto môžem pokračovať, až kým to nebudem mať vybrané všetko v rozsahu, v akom potrebujem. Ak som sa pomýlil a niektorú z tých hrán tam nechcem, tak pri stlačenom Ctrl znova na ňu kliknem a tým pádom ju z toho výberu odstránim. Ak chcem odstrániť celú dosiaľ vybranú krivku, tak v tomto mini okne stlačiť pravé tlačidlo na ten text a vybrať Remove. Platí to pre všetky spôsoby. No a zostáva nám posledný spôsob, reťazec hran. Vyberiem si prvú hranu, s ktorou chcem začať a pri stlačenom shifte prejdem na nejakú inú hranu. Povedzme, ukončím to takto tu. Ešte to neodkliknem ľavým tlačidlom, ale ak chcem zmeniť smer vytvárania tej krivky, tak stlačím pravé tlačidlo. Vidíte, že teraz je v smere hodinových ručičiek. Pri ďalšom stlačení je to celá krivka, alebo proti smeru hodinových ručičiek, alebo v smere hodinových ručičiek. A keď to mám tú možnosť zobrazenú, ktorú chcem, tak kliknem ľavým tlačidlom myšky a krivka ako reťazec hrán je vybraná. Ja ju teraz potvrdím, túto krivku, a budem pokračovať ďalšou krivkou. Vidíte, že to mini okno ostalo otvorené a teraz napríklad si vyberiem túto krivku, vyberiem takto túto uzavrenú časť cez ten shift. A znova by som mohol pokračovať napríklad ďalšou, čiže vyberiem, držím shift a vyberiem túto krivku. Keď to chcem ukončiť celý ten výber, tak stlačím, že celá geometria je hotová a uzavriem to okno. Tak to bol spôsob vyberania alebo premietania tej krivky len pomocou myšky. Teraz si ukážeme, že existuje ešte druhý spôsob. Ten druhý spôsob je taký, že idem cez dialogové okno. To dialogové okno si otvorím
cez toto tlačidlo. To môžem zavrieť. A referencie sú tu v podstate dve skupiny. Štandardné znamená, že je to výber jeden za druhým alebo one by one selection. Vyberiem prvú krivku a cez Ctrl vyberám ďalej. Keď to mám, dám OK, krivka je hotová. Môžem ju teraz buď zmazať, potvrdiť, alebo úplne to ukončiť. Takže ja dám remove, ukážem ďalší spôsob. Zoberieme si nejaké základné pravidlá. Prvé z nich je, to anchor je kotva, alebo v podstate prvý prvok, ku ktorému je celá krivka viazaná. Vyberiem si pravidlo tangentné. Ak vyberiem hranu, tak vyberie všetky na ňu nadväzujúce tangentné hrany. Takže tu vidíte, že vybral ďalších 1, 2, 3, 4. Všetky tieto 4 hrany na seba tangentne nadväzujú. Ďalšia možnosť v tých pravidlách je, že použijem čiastočnú slučku alebo reťazec hrán. Zase si vyberiem prvú hranu. Teraz kliknem do rozsahu tých referencií a vyberiem, ktorá bude posledná. Vyberiem si napríklad túto. A ten smer, teraz je to proti smeru hodinových ručičiek, výber, tak ten výber zmením toho rozsahu tých hrán cez preklopiť, flip, čiže buď to bude v smere hodinových ručičiek alebo proti smeru. OK, potvrdím, mám vybraný rozsah hrán v takomto štýle. Vrátim to späť a urobím ešte poslednú možnosť cez to dialogové okno a tam je kompletná slučka. Vyberiem teraz túto krivku, ale keďže táto krivka patrí tejto ploche, tak viac hrán nemôžem získať. Tak musím, pokiaľ mi nevybere hneď všetky hrany, celú slučku, kliknúť do tohto poľa ako do referencií na slučku a ukázať, ktorej rovine patrí tá hrana. A teraz máme vybranú celú slučku hrán. Tak a teraz by som ju mohol odstrániť. Takže to boli 3 možnosti, ako narábať s premietaním krivky na skicovaciu rovinu, keď skicovacia rovina bol povrch tejto dosky. Veľmi podobný je ešte tento príkaz offset, ktorý robí v podstate to isté, len to robí, teraz tlačím shift, ukážem uzavretú krivku, len to robí odsadené v nejakej vzdialenosti, čiže mám tu, ja neviem, potvrdím a vyberiem, že to bude vo vzdialenosti 5 mm. Takže teraz by som mal vytvorený tenkostenný prvok, ktorý bude vzhľadom k tej krivke odsunutý o 5 mm. No a teraz ukážem, že sa to dá premietnúť ozaj na nejakú inú skicovaciu rovinu. Dám to ako extrudový prvok, za pochodu si vytvorím skicovaciu rovinu, ktorá bude prechádzať cez túto hranu a zároveň cez Ctrl ukážem túto rovinu, s ňou bude zvierať uhol napríklad 30 stupňov. Toto bude moja skicovacia rovina. A teraz na túto skicovaciu rovinu DTM1 premietnem túto krivku. Takže dám si premietanie, hrana, shift, ukážem tento povrch. Vidíte, že táto krivka obvodová slučka je premietnutá na rovinu DTM1. Potvrdím. Takto som získal obraz z tej vodorovnej roviny. OK. Dám to do opačnej strany a napríklad po tento povrch. OK. Takže takto som vytvoril premietanú skicu na inú rovinu. Toľko k príkazu project.